Volám sa Sabina Figuľová, pracujem na zubnej klinike v profesii stomatológ. Pre vyrovnanie zubov som sa rozhodla a kvôli tomu, že som lekár, stomatológ, aby som išla príkladom pre svojich pacientov. Chcela som vlastne skúsiť práve to, čo im ponúkame našim pacientom, čiže tú inovatívnu liečbu v ortodoncii, nakoľko som si v minulosti prešla aj tou klasickou liečbou. Čiže hovorím si, že prečo nie je to najlepšie, čo je. Je to veľmi komfortná liečba v tom, že je neviditeľná a fakt je neviditeľná. Gro ľudí v mojom okolí si to ani nevšimlo. Hlavne výhody v čistiteľnosti. Tu keď si chcem zubky vyčistiť tak, ako by mali byť vyčistené, tak si proste iba dám dlahy dole a ich si vyčistím tak, ako by som nemala, hej, strojček. Kdežto pri bežnom klasickom strojčeku, ktorý je fakt adhezívnymi technikami lepený na tie zuby, tak to je podľa mňa veľmi nekomfortné pre pacienta a nemyslím si, že na 100% si tí ľudia vedia vyčistiť tie zuby tak dokonale a potom dochádza aj k rôznym nepríjemným mini defektom, s ktorými musia tí pacienti rátať, čiže aj kvôli tomu. S klasickým vyrovnávačom lepeným na zuby by bola táto liečba dvojročná určite. Navyše mám ešte ten zrýchlovač Acceledent, čiže u mňa aj to ide teraz strašne rýchlo. Je to vlastne taký, poviem to laicky, mierne vibrujúci prístroj, ktorý sa vkladá na 20 minút do pusy. Zrýchluje to vyrovnávanie fakt o polovičku. Keď sa ma pán doktor spýtal, či dávame tie Invisaligny alebo nie, tak odpoveď bola veľmi rýchla a už za mesiac som bola v liečbe.